To natáča. Čo robíš? Ty akože bráno natáčaš? Snajper, kuchni. Úplne svetelko. Si dám na krčík. Aňa. Dobre, poďme. Ne mňa natáčať. Pekná príroda. Ale toto je, ja to idem zvedá. Že to nejsi? Ne, pretože je to video o ničom. Proste... No teraz si tam Tu máš si- pravdu, je o ničom. Tu si môžem lebo na začiatku si ty to preto. Ja, závidíš, čo? Tu si natáčaš prírodu, si môžem pozrieť na YouTube. Tu žije táto ringla, niga. Ty bývaš okruh ďalej. Ne. Takže ticho, ty bývaš. Nojka. Ne. Áno. Takže začala by som svoj videodenník tým, že natáčaj mňa, že skoro každý deň musíme podstupovať drsný svetým radu. Boli sme na Umri. Nech ma sleduje. Tudu, tudu. To čo bolo? Áno, my vieme, máš nové boty. Tudu, tudu. Tudu. Pedober. Dobre. Vidíme takú cieľu. Je tu naša detská školka. Detská školka. Takže ďalší záber bude v inom videu.